Dopravná situácia v našom meste je z roka na rok horšia, keďže počet kamiónov a aut, ktoré prechádzajú intravilánom mesta, rapidne stúpa. Nielen ľudia, ktorí cestujú dennodenne do práce, ale najmä fakt, že cesta prvej triedy prechádzajúca cez naše mesto je súčasťou medzinárodného cestného ťahu od Poľska do Maďarska. Výstavba rýchlostnej cesty na trase Zvolen-Šahy je jednou z priorít, ktoré súria nielen Krupinčanov, ale aj obyvateľov okolitých miest a obcí, ktorí na ňu čakajú už desiatky rokov. Práve oblasť Krupiny, mesta Krupina, je, dá sa povedať, najviac vystavená ataku dopravy tranzitnej, ale aj miestnej dopravy. Boli sme tu na prieskume v letnom období v pracovných dňoch a je tu ťažko prejsť na druhú stranu, je tu veľký pohyb kamionov a to sa prejavuje v bezpečnosti chodcov, cyklistov a vôbec samotnej automobilovej dopravy v rámci mesta. Je tu enormná hluková záťaž, záťaž emisná, dochádza ku kongesenciám, čiže spomalovaniu dopravy, naakumulovaniu dopravy v tomto úseku a nová rýchlostná cesta má zvýšiť bezpečnosť, má zvýšiť kvalitu životného prostredia v meste Krupina a má spraviť aj plus pre ďalší hospodársky rozvoj regiónu a mesta. V rámci verejného prerokovania sa prítomní dozvedeli formou prezentácie základné údaje o plánovanej výstavbe, pričom boli oboznámení hneď s niekoľkými variantami, ako by mala cesta vyzerať a kadiaľ by mala viesť. Vrchové vedenie, to je ten variant modrý, modifikovaný. Pôvodne bol natlačený viacej do toho mesiarského boku, v súčasnosti je trasa už odsunutá. Ako som povedal, bolo vykonané prieskumné práce, mapovanie a štátna ochrana prírody sa s týmto riešením stotožnila. Ďalej tu máme variant červený tunelový, to je tunel Hanižberg 1 a odklonenie cez variant zelený tunel Hanižberg 2. Táto požiadavka toho odklonenia a prepojenia týchto trás vznikla z požiadaviek práve občanov mesta Krupina. Správa o hodnotení na základe procesu multikriteriálneho hodnotenia odporúča variant modrý, ktorý je aj z ekonomického hľadiska, aj z hľadiska environmentálneho najvhodnejším riešením. Prečo práve tento? Nemá tunel Hanižberg. Tunelom Hanižberg by sa predražila stavba. Je tu riziko v tom tuneli, že ťažobná činnosť v blízkom lome môže narušiť bezpečnosť a stabilitu tohto tunela. Môže dôjsť k potenciálnemu zásahu do podzemných vôd pri razení tunela. To sú asi také najvýznamnejšie atribúty, ktoré preferujú práve modrý variant, aby bol vybraný ako optimálne riešenie. Ako by tá cesta mala vyzerať a aké sú predpokladané náklady? No, teraz vám môžem povedať iba celkové náklady. Tak, jak som pred chvíľou tu spomínal, jedná sa v celom úseku Zvolen-Šahy vyše 2,3 miliardy eur. Plánovaná je pochopiteľne tá výstavba nie en bloc v celom úseku, ale plánovaná je práve oblasť Krupiny má byť preferovaná ako prvá pôjde do výstavby. Jedná sa rádovo okolo 6-kilometrový úsek toho modrého variantu. Cesta bude teda dvojprúdová alebo štvorprúdová? Výkupy pôjdu na celej štvorprúh a bude realizovaná v polovečnom profile zatiaľ. Primátor mesta Krupina Radoslav Vazan oboznámil verejnosť, ku ktorému variantu je naklonené mesto a takisto aj pripomienky, ktoré k nemu majú. Mesto Krupina podporuje a presadzuje modrý variant riešenia, nie preto len, že je najlacnejší zo všetkých a teda aj najschodnejší vo vzťahu k presadeniu cez štátny rozpočet alebo nejaké zdroje iné, uvidíme, či Európskej únie, ale aj preto, že červený variant v sebe obsahuje tunelové riešenia. Keďže vieme, aké problémy na Slovensku sú s tunelmi, či už Dubná skala, alebo Čebrať pri Ružomberku, takže vieme, že tento variant by bol aj z hľadiska realizovateľnosti asi najdlhšie riešiteľný, ak by bol vôbec tento tunel riešiteľný. Čo sa týka pripomienok zo strany mesta Krupina k projektovej dokumentácii na tento modrý variant sme žiadali, pôvodne bolo plánované jedno napojenie a to bolo napojenie severné.
v rámci nášho prerokovania aj so spoločnosťou Dopravoprojekt sme zakomponovali dve napojenia, a to aj z dôvodu orientácie priemyselnej zóny, ktorá sa nachádza v južnej časti mesta, a teda aby vozidlá, ktoré vychádzajú, a tých kamionov sú, dá sa povedať, denne stovky, nemuseli prechádzať celým intravilánom mesta z toho dôvodu, aby sa mohli napojiť na rýchlostnú komunikáciu, tak sme do našich požiadaviek dávali aj rondel, ktorý sa nachádza teda v južnej časti mesta, čiže by mali byť tie križovatky, tak ako pán inžinier Longa tu prezentoval, dve, a to v severnej časti mesta a v južnej časti mesta. A ten variant, ktorý presadzuje mesto Krupina, je modrý, to znamená čo najdlhšie v pôvodnom alebo v dotyku s pôvodným trasovaním cesty 1/66 bez tunelového riešenia. Po ukončení prezentácie vznikol priestor aj na diskusiu, do ktorej sa prítomní aktívne zapájali. Odpovede na otázky im poskytovali Peter Muránsky z Národnej diaľničnej spoločnosti a Jan Longa zo spoločnosti Dopravoprojekt, ktorá je zhotoviteľom celej projektovej dokumentácie. V roku 2020 sú voľby. Ovplyvní to niečo, alebo neovplyvní. To nie je jednoduchá vec. Ďalej ste, keď sa pani Bartošová spýtala, že ako sú na to financie, tak ste povedali, že za financovanie už konečnej výstavby musí zohnať peniaze ministerstvo. To vie, kto bude minister, to vie, aký minister bude, či bude mať vzťah k tomuto nášmu regiónu. To je prvá vec. A keď vravíte, že tie peniaze má zohnať minister, tak som prekvapený, že tu niekto z ministerstva nie, ktorý by nám povedal občanom tu, lebo my, možno, že ja som už dosť starý, hej, možno, že 30, možno, že 40 rokov čakáme na to, kedy sa Krupina uvidie. A či to ministerstvo bude ochotné hľadať tie peniaze, nie sú to malé peniaze, ktoré ste povedali. To je druhá vec. A tretia vec je, všetko toto je super. Tam dva roky sa mi nejak nezhodujú. Ten prvý pán inžinier hovoril, že sa začne v 2024 a skončí v 2027, ak som dobre rozumel. A Krupina sa u nás začala v 2022. Takže sa začne ešte skôr, ako sa začne profilovať celá cesta. Asi tieto tri otázky. Tak začnem od konca, ak to volíte. Teda, to bolo myslené čo sa týka toho, čo bolo prezentované pánom Longom, to bolo myslené ako celého obchvatu a samozrejme obchvat Krupiny je momentálne priorita a snažíme sa teda všetky tie investičné procesy zoptimalizovať a dať na túto prioritu a z tohto dôvodu teda plánujeme teda ten začiatok tej výstavby v roku 2022, to sa týka konkrétne obchvatu Krupina a ten rok, ktorý bol prezentovaný v roku 2024, sa týka obchvatu Šiach. Čo sa týka nejakých, na tú prvú otázku, že máte pravdu, áno, v roku 2020 sú plánované voľby a či to bude priorita budúceho ministra, na toto vám naozaj neviem odpovedať, pravdepodobne ste si odpovedali aj sami, lebo neviem, kto bude ten minister a či naozaj bude mať tú prioritu, takže neviem predikovať dopredu, ale dúfam a verím, že to bude jeho priorita, lebo naozaj mesto Krupina si teda zaslúži ten obchvat vzhľadom na to, že naozaj tej nákladnej dopravy je veľký podiel a je to naozaj 30% celkovej dopravy. Čo sa týka tej druhej otázky, neviem, čo sa týka tých financií, to je tiež úlohou teda už budúcej vlády, teda, ktorá vznikne po týchto voľbách. A takisto si myslím, že tiež neviem to predikovať dopredu alebo odhadnúť, ale myslím si, že tie prínosy tej stavby sú také, že by to mala byť priorita. Ale to môžem povedať za seba. Ako naozaj je to jeden z málo trestných miest, kde naozaj tranzitujúca doprava prechádza stredom a intervalom mesta, kde naozaj sú problémy. Ako bude rýchlostná cesta R3 na trase Zvolen-Šahy vyzerať a kedy sa začne s jej výstavbou, sa ukáže v pevne veríme čo najkračom čase a my vás budeme aj naďalej informovať.